Volám sa Tomáš, mám 37 rokov, ženatý, 3 deti. K Aikidu som sa dostal vlastne asi ako každý, veľmi známemu hercovi Stevenu Segalovi, kedy som ako 18-ročný začal chodiť na Aikido v Banskej Bystrici. Po 2 rokoch som ale musel ukončiť bohužiaľ v Banskej Bystrici, lebo som sa presťahoval na Záhorie, kde som neskôršie nastúpil do Kurilla Budokan. Vynikajúca voľba, nemohol som si zvoliť lepšie. Pracujem totiž ako systémový a sieťový administrátor a moja práca je spojená s veľkým tlakom, s veľkým stresom, neustále dostupný na telefóne. A pre mňa to Aikido bolo nejakým spôsobom ventil, únik do iného sveta, sveta plného pravidel, kde všetko funguje tak, ako má. Kde človek spozná nových ľudí, vynikajúcich ľudí z rôznej oblasti, kde vám poskytnú disciplínu, kde vám zdvihnú sebavedomie, kde spravia všetko preto možné, aby ste sa aj vy vo svojom osobnom živote posunuli oveľa ďalej. Preto svoje rozhodnutie neľutujem a každému to len odporúčam.